Kamaráti, YouTube je plný videí, ktoré sa nejakým spôsobom zaoberajú výučbou jazykov. Väčšina z týchto videí však spočíva v tom, že ich autor číta alebo nejakým spôsobom reprodukuje text, najmä slovíčka a frázy. Tým pádom, z môjho pohľadu jediné plus týchto videí je, že daný text, frázy alebo slovíčka počujete namiesto toho, aby ste ich jednoducho iba čítali. Na základe tohto som sa rozhodol svojou malou troškou, nakoľko nie som žiaden odborník, jazyky, o ktorých by som chcel rozprávať, ani neštudujem, prispieť, a to najmä tým, že by som ponúkol svoj vlastný náhľad, ktorý je súčtom mnohých náhľadov, ako pristupovať k jazyku, ako sa ho učiť efektívnejšie, ako sa ho učiť lepšie, aspoň podľa môjho názoru. Ale každopádne, či sa mýlim, alebo či mám pravdu, čo do tej efektivity a kvality, je to istý náhľad, je to istý spôsob učenia, s ktorým by som sa chcel podeliť a rovnako môžem na neho poznať aj váš názor. A verím, že niekomu by iste pomohlo a pre niekoho môže byť inšpiráciou. Že začal by som japončinou. Ak ste sa dostali k tomuto videu, dúfam, že to funguje, najmä tie tagy, tak je to na základe toho, že sa rozhodujete, či sa ju začať učiť, alebo ste už rozhodnutí, že sa ju chcete začať učiť. Toto video je postavené, alebo malo by byť postavené tak, že práve začínate. Na začiatok treba povedať, že japončina, na rozdiel od toho, čo si mnoho ľudí myslí, nie je až taký ťažký jazyk, ako sa tvári, alebo ako vyzerá. Maximálne je dobrý na to, že sa s ním dá robiť dobre divadlo. Keď aspoň trošku niečo viete, alebo viete sa dohovoriť, každý si myslí, že máte IQ, ja neviem, pomaly cez 150, pričom to nemusí byť absolútne pravda a dokonca z toho gramatického hľadiska je tento jazyk podľa môjho názoru pomerne jednoduchý. Napríklad s arabčinou sa to nedá porovnávať. Ďalšia vec je, že sa môžete trošku obávať, ako dlho sa tento jazyk budete učiť. Nechcem preháňať, ale počul som mnoho názorov typu rozhodol som sa učiť japončinu, budem sa teraz učiť, ja neviem, pomaly 25-30 rokov alebo 10 rokov. Je to úplná blbosť. Samozrejme, dĺžka štúdia závisí od levelu, ktorý chcete dosiahnuť. Ale dnešná prax je taká, že mnoho ľudí samo seba ohodnotí slovami rozprávam tým a tým jazykom už na pomerne jednoduchom, nazvime to dorozumievacom leveli. A práve dĺžka štúdia, ktorú musíte zvládnuť alebo ktorú musíte podstúpiť, aby ste sa na tento level dostali, nie je v porovnaní s inými jazykmi taká dlhá, než by sa dalo predpokladať. Ten pozitívny rozdiel, že to trošku dlhšie, spočíva v písme. Spočíva v tom, že sa treba učiť tie japonské znaky, ktoré sú pomerne komplikované a ktorých tréning si vyžaduje určitý čas. Len aj to sa dá kompenzovať takzvaným ono to volajú vystavenia, alebo to znamená, že proste máte pred sebou tie znaky, čítate ich, alebo respektíve pozeráte si ich v rôznom kontexte, pozeráte si slovník, potom vám poradím veľmi dobrý slovník na takéto veci a jednoducho ste tomu jazyku vystavení, ste v kontakte s ním. Mám veľmi rád japonskú kultúru, japonská kultúra je extenzívna, japonská kultúra takmer nepozná hranice, prenikla do všetkých kútov sveta. Ja neviem, ja mám rád origami, mám rád bonsai, mám dokonca japonské karty Hanafuda, čo na Slovensku alebo v Československu nepoznám nikoho, kto má tieto karty, takmer a tak ďalej a tak ďalej. No ale schválne sa vyhýbam jednej veci, nechcem povedať, pozerajte anime alebo manga alebo týchto Pokémonov, lebo to sú človeče fakt zvrátené veci a jednoducho radšej si zapnite macka uška. Takže máme nejaké to odhodlanie, máme nejakú motiváciu a ďalej musíme pochopiť, že nebude to trvať týždeň, nebude to trvať mesiac, bude to trvať nejaký ten čas a čo je najdôležitejšie, treba zotrvať, nejako sa
motivovať, ja neviem, kúpiť si, je nejaký mesiac, príklad je január a kúpte si letenku, zabukujte si letenku na august, choďte do Japonska s tým, že zaplatíte si peniaze, máte motiváciu, áno, idem 8 mesiacov do Japonska, musím sa niečo aspoň trošku naučiť a určite si nejaký cieľ. Najdôležitejšie, podľa môjho názoru, je určiť si cieľ na kvázi časovej osi. Berme tak, že je opäť ten január a ak si napíšte niekde nad stôl, vo februári budem vedieť to a to, v marci budem vedieť to a to, to a to. Nikdy nechoďte dostratená, nikdy nechoďte voľným pádom. S tým, že tak budem sa učiť maximálne, čo viem a potom dajme tomu na konci leta uvidím, čo viem. Ja som kvázi, alebo hovoria, som mladý človek, mám iba 24 rokov, to znamená, toľko skúseností za sebou nemám, ale už som stihol som veľmi veľa vecí odpiecť tak, že som jednoducho čakal, čo budem vtedy a vtedy vedieť. Nie, to sa nedá. Jednoducho treba si určiť, čo budete kedy vedieť, čo máte kedy vedieť a potom, ak to nesplníte, tak sa patrične nad sebou zamyslieť, prečo som to nesplnila. Učím sa málo, nevenujem sa tomu, nebaví ma to a zmenšiť nároky a maličkými krokmi sa potom stále dostávať ďalej a ďalej. Klasické staré príslovie alebo porekadlo, alebo čo je to 15 minút denne je lepších ako 1 hodina týždenne. No, v japončine je lepšie 1 hodinka denne ako potom 3 hodinky v jeden deň. Prejdem asi k takým praktickejším veciam. Ako začať japončinou? Prvé, čo vám treba, to je 5 starých dobrých zošitov. Nie tie blbosti s tým tvrdým obalom, lebo to síce má ten tvrdý obal, myslím tie zošity, ktoré vyzerajú ako kniha, ale keď sa pozriete na kvalitu a hrúbku tých jednotlivých strán, tak je to horšie než zle. Ja si tam robím znaky, mne sa to potom vlní, otvorím si ten hrubý obal a mám tu takúto vlnku z tých maličkých stránok. Kúpte si 5 normálnych, klasických, ja neviem, 100 stránových zošitov. Prečo 5? Zistil som a viacero ľudí mi dalo za pravdu, i keď verím, že sa nájde niekto, kto si nebude súhlasiť, že sa slovíčka naučí človek rýchlejšie, ak si ich rozdelí podľa jednotlivých slovných druhov. Jeden z tých 5 zošitov bude na gramatiku, do ktorého si budete písať z knihy, ktorú o chvíľku poviem, samozrejme ak chcete, jednotlivé body ohľadom gramatiky, aby ste potom nemuseli v tej knihe listovať a aby ste tam nemali nejaký taký mix tých rôznych vecí, ale budete mať nejakú nejasnosť v gramatike, samozrejme z toho, čo ste sa už naučili, jednoducho si to nájdete v tom zošite. Zvyšné 4 zošity budú na slovíčka a podľa môjho fakt jednoduchého amatérskeho názoru to bude najlepšie zadelené takto. Prvý slovníček, prvý zošit budú podstatné mená. Nouns. Druhý slovníček budú adjektíva. Ja to vám slovníček, ale to je zošit. Hej. Adjektíva. Tretí zošit slovesá. A štvrtý zošit to sú tie iné slova. To sú slova, neviem, samozrejme príslovky, rýchlo, pekne, škaredo a tak ďalej pôjdu k prídavným menám, lebo to nie je veľký rozdiel, tam je len viac menej iná koncovka, lebo je to prakticky to isté. Takže ten šiestý slovný druh pôjde k dvojke, príslovky k prídavným menám a ten zvyšok, napríklad zámena, ktorých je v japončine viac než dosť, potom Angličania to nejako volajú slovíčka na dvojité V. Prečo, kto, ako, tieto druhy slov, alebo iba, s, to sú predložky, okrem, aj a tak ďalej a tak ďalej. Ja to mám technické slova. To je viac menej všetko okrem podstatných mien, slovies, prídavných mien a prísloviek. To bude v tom 4. zošite. No ako budete sa učiť tie slovíčka, ktoré budú v knihe alebo v knihách, tak nebudete si všetko prepisovať alebo vypisovať do jedného zošita, ale pekne si to zaradíte. Zoberiete si 4 farebné fixy, červenú, oranžovú, žltú, zelenú alebo akékoľvek 4 farby.
Počiarknete si, dáme tomu zelenou, iba podstatné mená, následne si ich prepíšete do zošita k podstatným menám a tak ďalej a tak ďalej. Znie to pomerne ako blbosť alebo ako jednoduchá vec, ale myslím si, že alebo som viac presvedčený podľa môjho názoru, že pre väčšinu ľudí, ktorí začínajú započnúť, to môže byť podstatný vylepšovák, skratka. A čo sa týka napríklad tohto rozdelenia na tie slovničky, tak to sa netýka nepočín, to sa týka všetkých jazykov. Ešte máme 5 zošitov. Ďalej, treba mať nejakú knižku a netreba robiť rovnakú chybu, ako som napríklad urobil ja pri rôznych iných veciach. Netreba si kúpiť 150 kníh a netreba si 20 kníh stiahnuť z internetu k tomu a netreba proste pozerať 250 sa na 250 iných zdrojov, ktoré sú na internete a rôzne tam sú blogy a tak ďalej a tak ďalej. Treba si nájsť z každého rožku trošku a treba mať nejaké to jasné jadro, ktoré by mala podľa môjho názoru tvoriť kniha japonština, to je po česky od Dity Nymburskej a ten druhý autor alebo autorka nie som doma, takže nemám to písať, to tuším, že Savatari sa nájdete si to. Japonština, je to trojdielna knižka, bežová, s tým Dita Nymburská, Y po N-ku, s tým, že nie sú to 3 diely, ale je to hlavná kniha, je to tuším, že kľúč a tretia kniha je písmo. Prečo som si nie istý, napriek tomu, že tú knihu mám, pretože som jednoducho zahodil písmo aj ten kľúč do koša. Absolútne to netreba, hneď poviem prečo. Jadrom pre nás má byť tá hlavná knižka. K tej knižke chcem povedať ešte len toľko, tí, ktorí máte možnosť, máte doma tlačiareň, máte veľa farby, ja neviem, mnoho ľudí má nervy na to, aby mi povedalo, že tlačiť knihy z internetu, že to je nelegálne a z prostosti proste, takže nechcem sa k tomu nejako vyjadrovať, ale je možné, že tú knihu nájdete na internete. A je možné, že keď mi napíšete e-mail, že ju ja mám a že sa mi sama ku vám pošle na e-mail, hej. A môžete si ju vytlačiť a ušetríte, ja neviem, 47 eur alebo koľko okrem poštovného. Takže napíšte im e-mail, mne sa ten e-mail sám pošle potom a možno, že v prílohe bude aj tá knižka, ktorá tam sama príde. Ne, že by som chcel, ja neviem, ukracovať niekoho zárobok, ale tak čo už, no. Kúpi si jeden človek tú knižku a ďalších 5 ľudí sa nebude učiť po japonsky, lebo nebude chcieť dať 50 eur na knižku, no, takže to je blbé. Radšej nech sa do toho obujú aj tí, ktorí nechcú a možno ich to inšpiruje a možno v tom budú pokračovať. No a ešte niečo o tej knižke, lebo tých kníh je viac. Sú aj nejaké anglické alebo americké knihy, ktoré sa volajú... Ja už neviem, ako je to japončina pre začiatočníkov. Neviem, ja som tú knižku mal. Tiež mi sama prišla na e-mail a sama sa mi vytlačila a nekupoval som. Je to tiež pomerne drahá kniha, stojí asi okolo $60 stojí na internete. A nejako sa mi ten koncept nepáčil, ako bola písaná. Táto česká kniha, ktorú som spomenul, samozrejme, ktorý chcete si ju kúpte, no však ja vás to len strašne podporujem. A samozrejme, tak keď si ju kúpite, je to tenšie a vždy sa s tým lepšie pracuje. Je to na vás. Táto knižka je dobrá kvôli tomu, že je písaná pre Čechov a Slovákov, je vysvetľovaná pre Čechov a Slovákov, je vysvetľovaná po česky, a keď nepochybujem, že mnohí z vás nemáte problém s angličtinou, ale je napríklad rozdiel, keď sa učíte poľsky a máte slovenskú učebnicu a máte anglickú učebnicu. Slovenská učebnica počíta s podobnosťou cieľového jazyka k tomu vážnu. Akákoľvek učebnica počíta s týmto, áno. Takže napríklad v slovenskej učebnici, v anglickej učebnici ste povinní preberať z tej poľštiny aj to, čo už prirodzene viete vďaka tomu, že ste Slovák, Slovenka, Čech, Češka. Takže česká knižka je lepšia, pretože počíta aj s podobnosťami
gramatickými podobnosťami medzi našim jazykom a našimi jazykmi a japonštinou a tá podobnosť tam nejaká určite je, alebo aspoň minimálne ten prístup. Takže táto knižka je podľa môjho názoru tá najlepšia. Skúste sa popozerať po iných, ale budem vychádzať z tejto. Má 20 lekcií a jediná nevýhoda, ktorú má, je tragický prístup ku kanji. To sú japonské znaky. Japončina má hiraganu, katakanu a kanji. Verím tomu, že tieto veci už týmto ste prešli, takže nebudem to vysvetľovať, čo je to. Ale ten prístup je absolútne tragický, pretože ona učí kanji v samostatnom dieli, ktorý sa volá písmo. Ako hovorím, to dajte do zberu, to nie je dobré. 20 ľudí z 19 sa zapletie, sa popletie a viac menej tej kanji vzdá, lebo sa bude vyučovať tieto znaky metódou, ktorá nie je vlastná len pre túto knižku, ale je vlastná viac menej asi pre 90% kníh. A ja ako taký amatér si dovolím tvrdiť, že nie je to dobrý prístup pre začiatočníkov, je to ani pre stredne pokročilých, je to prístup odradzujúci. A ešte čo sa týka písma, tak ono je to riešené tak, že sa učíte sa tie kanji postupne, čo je pomerne dobré, ale mnohokrát som si všimol, že v tých modelových vetách, pretože tá knižka rozdelená na modelové vety, je rozdelená na text, je rozdelená na slovíčka, na gramatiku. V tých modelových vetách napríklad, ak sa nejaké slovo skladá z dvoch znakov, jeden znak, druhý znak, dokopy tvoria nejaké slovo, tak niekedy, ja neviem, v 2., 3., 4., 5. lekcii, potom už niekedy ďalej, sa začnú vyskytovať znaky, ktoré už poznáte, ale nešťastné je podľa mňa to, že ak poznáte len jeden znak, tak sa tam uvedie len ten jeden a prvá polovica slova, ak sa to slovo skladá z dvoch znakov, je napísaná v hiragane alebo katakane, podľa toho, aké je to slovo. Takže vy vlastne ste vystavení, ako som už spomenul, to vystavenie tomu jazyku, ste vystavení, nazvem to falošnému slovu, pretože vidíte tam len tú polovicu a nedaj Bože si to takto zapamätáte, lebo mnoho slov v japončine, či už sú slovesá, podstatné, alebo ja neviem, čokoľvek, je tvorených tak, že ten základ tvorí znak a potom je to doplňované hiraganou, katakanou, proste, alebo budem to volať abeceda. Je to doplňované abecedou. Tak nedaj Bože si človek potom zapamätá, že to nejaké slovo je tvorené na začiatku alebo na konci podľa toho, či viete už prvý alebo druhý znak. Zapamätáte si, že je to tvorené z jednej strany znakom, z druhej strany abecedou, alebo naopak. Pritom v skutočnosti to slovo je tvorené dvomi znakmi. A to nie je správne. Takže o tom, ako k písmu, sa budeme venovať v ďalších videách. Dajme tomu, že máte tú knihu. Čo urobiť teraz? Naučte sa hiraganu a katakanu. Naučte sa to tak, neučte sa to, ja neviem, 14-15 dní, naučte sa to za týždeň, ako ste rozumne rozdielte. Z čoho sa to učiť? Jednoducho z internetu, Google, hiragana, katakana, obrázky, ako sa to učiť sa to nasledovne, že k týmto dvom názvom abecied si napíšete mnemonix do Google a nájde vám rôzne obrázky, napríklad to mu, ktoré tam je v hiragane. Nejakým spôsobom k tomu dokreslili kravu, krava robí mu, takže na základe tohto si to zapamätáte na základe podobnosti. Volá sa to mnemonix a pomôcky, pamäťové pomôcky. Hovoriť o tom, čo si máte k čomu priradiť, je podľa môjho názoru plná blbosť, pretože ja mám viac menej obrázok priradený ku každému písmenku tej abecedy, ale je to úplne scestné. Re, písmenko re. Tak re znamená po taliansky král a to re pre mňa vyzerá trošku ako hlava slona a ja tam vidím indického kráľa, ktorý sedí na hlave slona. Blbosť, neblbosť, sú to veľmi dobré veci. A ak sa týmto nejako chcete zaoberať, čo robia obrázky s pamäťou, choďte na
www.memoryclub.sk, www.memoryslub.sk. Tam robím rôzne články o pamäti, ešte dlho som tam nerobil niečo tam pridám, aj na tú, vlastne na japončinu je tam celý článok a volá sa to, tuším, že ako si zapamätať slovíčka, alebo niečo také. Zhoda okolností, choďte, pozrite si to, urobte si vlastné obrázky, verím, že ku všetkému sa to nebude dať, ale urobte si vlastné obrázky k jednotlivým písmenkám tej abecedy a zapamätáte si to napríklad ši. A to vyzerá ako hák alebo niečo také. A proste, keď si vy jednoducho predstavíte ako ši po anglicky, akože ona má nejaký hák a niečo napichne alebo zobere na ten hák, zapamätáte si nejakú predstavu, vytvoríte nejakú, v hlave si urobíte nejakú imagináciu a na základe tohto, už keď to vidíte v texte, nebudete jednoducho rozmýšľať, čo je to za písmeno, ale poviete si ši. Funguje to, prečítajte si, čo sú to mnemonixy, prečítajte si niečo o pamäti, urobte si tie mnemonixy, naučte sa tie ABCD. Viete hiraganu, viete katakanu, máte tú knihu, tú hlavnú knihu, čo potom? Samozrejme od lekcie číslo 1 pôjdeme nasledovne. Ako sa v tej knihe pohybovať? Poprvé, slovíčka. Máte tam slovíčka, ja si už teraz sa normálne si nepamätám, ako sú tam zapísané, ale tuším, že sú tam v hiragane. Takže, čo robiť? V prvej lekcii, v druhej, tretej, štvrtej, piatej sú slovíčka, idete najprv na prvú lekciu, máte tam tie slovíčka a prepíšete si každé jedno slovíčko do našej abecedy, vlastne to romanji, a napíšete, ja neviem, je tam nejaké slovíčko, povedzme, čo to, hej, nebudem tu teraz robiť prízvuk divadelný, ale čo to znamená trošku, alebo akékoľvek iné slovíčko a miesto toho, aby ste si ho napísali, no napríklad toto slovíčko bude v zošite iné slova, medzi inými slovami. Omoshiroi, zaujímavý, to bude v prídavných menách. A to si tam nenapíšete tak, ako to je to si do slovníčka nenapíšete v hiragane, lebo všetky v tej knihe je to len v hiragane. Prečo si to nenapíšete v hiragane? Pretože poprvé, to, že si to napíšete v hiragane, lebo je to tak v knihe, neznamená, že v skutočnosti to slovo nepoužíva kanji. Pretože kanji, dajme tomu, sa ešte v prvej lekcii neučí. Takže zbytočne si to písať do hiragany. Jednoducho si to napíšete v romanji, napíšete si to v našich písmenách a budete sa všetko učiť, všetky slovíčka ako keby jednoducho po našich písmenách. Slovíčka. Nejdem ďalej, kým neviem slovíčka. Proste fakt, berte to tak, nedá sa ďalej pohnúť, kým neviete slovíčka. Ja som na niečo nemal chuť, nechcelo sa mi, odkladal som to, tak som aj dopadol, 156 krát som potom tie slovníky prechádzal od začiatku, pretože som vtedy, kedy trebalo, nevenoval dostatok času na danú lekciu, na dané slovíčka, chcel som ísť ďalej, výsledok toho, nebol som, ako sa v angličtine hovorí, familiárny s tým kontextom, nebol som familiárny s tými slovíčkami a musel som si to v budúcnosti opakovať, pretože som to jednoducho nevedel, zabudol. Ako sa učiť slovíčka? Slovíčka sa učíme nasledovne. Ak máte tie malé zošity, urobte si tam, zoberte si pravítko a od vrchu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 riadkov, čiara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 riadkov, čiara a potom už to tuším, že vychádza nejak tak, že dole je len 6 riadkov. Učím sa slovíčka len po 8. Proste každá strana bude rozdelená na 3 časti a neučíte sa to tak, že naučíte sa celú stranu, prečítajte si, celú stranu, ešte raz si učítajte, ešte raz nie 8, 8, 6, 8, 8, 6, 8, 8, 6 a tak ďalej. Maličké kroky, s ktorými sa ďalej dostanete. Blbosť, neblbosť, niektorí ľudia to proste nevedia, tak si to treba povedať. Niektorí to vedia, niektorí to vedia. Je to dobré, ako sa hovorí v angličtine, shortcut, skrátka, rýchlejšie sa človek naučí. Máme to rozdelené v tom slovníčku, ako sa ďalej učiť slovíčka ako také. Opäť odporúčam, je 5 miliónov
článkov v angličtine o tomto, ako sa učiť slovíčka. Pozrite si to, je ďalších 5 miliónov ľudí na YouTube, ktorí o tom rozprávajú. Ale keby ste to chceli po slovensky, www.memoriclub.sk, tam to máte a ešte raz hovorím, zhoda okolností článok, ktorý je tam o slovíčkach, dúfam, že tá stránka funguje ešte stále, lebo som tam dlho nič neprispieval. Zhoda okolností článok, ktorý je tam o slovíčkach, je o japončine. Je to na základe podobnosti, teraz ma žiadna taká podobnosť nenápadne, ale Okusan. Okusan. San znamená po chorvátsky sen, oku je oko, pre mňa, takže v oku mám nejaký sen. V oku mám sen, celé si to predstavíte a malá domáca úloha pre zvedavcov. Zvedavosť je znamenie inteligencie. Zistite si, čo okusan znamená a ten výsledok, čo okusan znamená, potom dáte do toho celého obrazca, že v oku máte nejaký sen. Vytvoríte celkom akčný, pestrofarebný, konkrétny obrázok, v ktorom bude nezvyčajný, ktorého subjektom bude slovičko dané, ktoré si chcete zapamätať. A týmto spôsobom, celé je to opísané v tom článku a v mnohých iných článkoch, týmto spôsobom jednoducho budete memorizovať slovíčka. Dobre, takže viete slovíčka, čo ďalej, gramatika, naučíte sa gramatiku v jednotlivej lekcii, highlight tej gramatiky proste prepíšete do zošita opäť, ktorý bude zošit gramatický, to je ten 5. Potom prejdete na modelové vety, snažte sa, mnoho kamarátov hovorí, že učenie sa naspamäť je blbosť. Ja tomu strašne neverím. Ja som videl človeka, ktorý sa naspamäť naučil, čítal knihu, anglickú knihu, ktorá bola tak kvázi pomerne inteligentne napísaná a potom on si tam vyznačil so zvýrazňovačom jednotlivé vety, ktoré fakt dobre, kvalitne zneli. Neboli to len také primitivizmy, že oh yeah a tak ďalej, ale boli to celkom kvalitné, gramatické, múdre vety. On sa to naučil naspamäť a bol s tým potom familiárny, začal si to v hlave obmieniať, ako tú angličtinu používal a úmernosť kvality jeho angličtiny išla extrémne hore, iba na základe jednoduchej memorizácie modelových vied. Takže snažte sa čo najviac tých modelových vied nejakým spôsobom naučiť naspamäť. Teraz nie, ktorá bola 4., ktorá bola 5., ktorá bola 6., ale jednoducho nejako situačne, dajme tomu, je tam nejaká modelová veta, chlapec ide do obchodu, ide si niečo kúpiť, ja neviem, bude sa volať Yukari, no dobre, to je dievčenské meno, Yukari ide tam a tam, naučíte sa to, že z obchodu je tam tá a tá modelová veta. Modelové vety sú v tej knižke základ, snažte sa ich naučiť čo najlepšie. Viete modelové vety, viete gramatiku, viete slovíčka, nemáte prečo nerozumieť textu. Splnite tieto 3 požiadavky na seba samých a idete na text. A už by ste mali tomu textu rozumieť, čo robiť s textom, jednoducho si ho do knižky, zoberte fixu, nebojte sa popísať knižku, knižka na to, aby ste, knižka nie je cieľ, knižka je cesta k nášmu cieľu, aby sme vedeli, čo treba. A prepíšete si do našich písmen ten text a nevenujete sa tomu textu, alebo venujete sa tomu textu v hiragane 20% času, 2-krát si to prečítate v hiragane, 8-krát si to prečítajte v našich písmenách. Ide o to minimálne, ja neviem, po tú 10. lekciu, keď už počítam, že pri tej 10. lekcie budete vedieť hiraganu, katakanu perfektne, takže nebudete mať nejakú potrebu sa tomu venovať, nejako cvičiť. Takže cieľom bude rozumieť tomu textu, cieľom bude vedieť, prečo je to v texte napísané tak, ako to je, prečo sú tam tie a tie partikuly, neviem, ak sa to skloňuje, prečo sú slova tam, kde sú, aké je slovo a tak ďalej a tak ďalej. Keďže je toto cieľ, nie je dôležité si čítať 20-30 krát daný článok v hiragane, katakane. Čítajte to v romanži, čítajte to v našich písmenách, venujte sa tomu v našich písmenách.
v ďalšom, a samozrejme posluch, lebo tuším, že tam sú aj CD, no CDčka tam sú, posluch treba stále počúvať, dáte si to do, ja neviem, tá malá kocka, jak sa to volá, Martin, čo mám ten Walkman? Ten malý. iPod. Dáte si to do iPodu, idete vonku, počúvate to, snažíte sa, nepočúvate blbosti, pesničky, počúvate to, opakujte si to, samozrejme pre Boha nech vás nezrazí auto, je na prechode prechodcov. Čo robiť ďalej? Osobne asi budem musieť dať nejakú výhru k tomuto, kto pozeral to video až doteraz, ale skrátiť sa to nedá, pokiaľ nechcem rozprávať blbosti. Ešte čo potrebujete slovník a najlepší slovník je slovník Oxford slovník. Tuším, že tieto slovníky sú na x jazykov, ale veľmi dobrý je ten, ktorý má hore napísané pre začiatočníkov. Je dobrý kvôli tomu, že je väčší, je prehľadnejší a slovesa sú tam napísané v takých formách, že ak by tam jednoducho v takých formách napísané neboli, museli by ste surfovať po internete a skloňovať alebo časovať slovesa, neviem ako sa to povie, a potom si to do slovíčka dopísať. Takže to už je v tom slovíčku. Hľadajte si na internete Oxford pre začiatočníkov, je to po anglicky, nebudem tu šaškovať, lebo minulé som robil jedno video, neviem o čom, a mal som 25 komentárov o správnej výslovnosti v angličtine, takže ja už nechcem byť z týchto ľudí na liekoch. Nájdite si to v angličtine, nájdite si to na Google. To je druhá knižka, ktorú by som odporúčal. A verte mi, že je to dobrá cesta. Nerobte experimenty s inými knižkami. Dobre. Ďakujem vám aj Pánu Bohu za internet a za iné vymoženosti, že ste 28 alebo už neviem, vyše 30 minút na toto video, že ste to dopozerali, aspoň ste sa cez to preklikali. Dúfam, že vám to pomohlo. Budem sa snažiť rozprávať menej a viac robiť. Budem robiť ďalej takéto videá, chcel by som robiť videá aj na iné jazyky. Ako tu máte ten YouTube, hore sa prihláste, ak nemáte účet, tak to sa dá cez Gmail, ak máte e-mail na Gmaili, jednoducho to tam napíšte, ono vás to prihlási, budete mať normálne konto na YouTube. Urobte si, kliknite na tlačítko subscribe, hej, a budete dostávať, budem robiť sem tam takéto video. Ak sa vám toto video páčilo, ďalšie video by som chcel urobiť o tom, a to je celkom podstatné, to sa možno, že posnažím robiť aj v angličtine, ako sa učiť kanji, ako sa učiť znaky, pretože myslím si, že nie, že som objavil, ale že som sa začal učiť, vtedy, keď som sa začal učiť tie znaky spôsobom nevlastným. Ja som si to zjednodušil a myslím si, že som oveľa ďalej, než by som bol, ak by som sa to učil spôsobom, ktorý mi je núkaný z majoritného množstva kníh a internetových stránok a blogov. Takže o tomto by som chcel robiť video. Chcel by som robiť video o partikulách japonských, čo sa týka japončiny, lebo veľa ľudí má s tým problém. Ja by som to chcel úplne polopatisticky zhrnúť, lebo ak si pozriete aj na Wikipédii niečo o japonskej gramatike, tak to z toho sa fakt nedá. To sú úplne blbosti, to písali nejakí lingvisti, človek tam ničomu absolútne nerozumie. Všetko treba dať do jednoduchej reči. Takže o tomto by som chcel urobiť video. Ďalej by som chcel urobiť video o bohatosti japonského jazyka, čo sa týka slovných druhov, o slangu. Chcel by som robiť porovnanie s čínštinou a chcel by som sa potom venovať aj nejakým ďalším jazykom a nie ako odborník, ale jednoducho ako absolútny, totálny amatér, študent, žiak, ktorý sa snaží vedieť čo najviac, dať do toho čo najmenej a mať potom čo najlepší výsledok, chcel si to zjednodušiť. Takže ďakujem pekne, dajte tam ten subscribe, kliknite tam na to a dúfam, že sa ešte uvidíme v nejakom videu. Dúfam, že keď si pozriem to video o týždeň, že tam nebude pozretí 5 a majte sa.